Ahojte, ja by som sa s vami chcel podeliť o niečo, na čo som prišiel, keď som čítal 102. žalm a 18. verš, kde Boh hovorí, že zhliadne na modlitbu núdznych a nepohrdne ich prosbami. Mnohokrát sa nám stáva, že sa modlíme za ozaj dobré veci, napríklad za uzdravenie našich blízkych alebo za obrátenie našich priateľov, ktoré sú to vážne dobré veci, ktoré sú možno aj v súlade s Božím plánom, ale napriek tomu nedostávame na to nejakú odpoveď a Boh ako keby mlčí alebo neodpovedá a ignoruje naše veci. Dlho som nad tým premyšľal a zistil som vlastne, že Boh má niekoľko rôznych možností, ako nám môže hovoriť, ale prioritou sme my, ja a ty. A cirkev ako ľudia, ktorí sa rozhodli nasledovať Krista. My sme Boží plán A my sme práve povolaní na to, aby sme odpovedali na modlitby núdznych. Môžeme si to predstaviť ako taký trojuholník, kde sme na jednej strane my, ktorí posielame naše modlitby Bohu, modlíme sa, a Boh ich vlastne ďalej spracováva, posiela ich niekomu inému ako inšpiráciu, niekomu to vloží do srdca, niekto, kto má možnosti a schopnosti na to odpovedať. A on vlastne skrze neho vieme dostať to volanie. Otázka už teda nie je, že kto odpovie na moje modlitby, ale na koho modlitby som povolaný odpovedať ja, skrze všetky volania, ktoré mi Boh kladie na srdce. Pretože myslím si, že sme povolaní byť svetlom v tmách životov práve tých núdznych a možno byť potešením v čase ich smutku. A myslím si, že práve ty si povolaný byť tou iskrou v revolúcii. A preto už otázka nie je, že či Boh odpovie na modlitby núdznych, ale či odpovieš ty.